potláčané islamom vo svete. Ďakujem pani Bicoto. A teraz má slovo na 2 minúty pani Bauer. Ďakujem pekne, pán predsedajúci. Prešlo 15 rokov od schválenia akčnej platformy z Pekingu. Teraz by sme mohli hovoriť o veľa veciach a oplatí sa o tom hovoriť, ale ja by som sa rada radšej sústredila na niečo, čo ešte môžeme urobiť. Sústrediť sa na našu prácu a my máme len jeden nástroj a to je legislatíva. Za posledných 15 rokov EÚ a členské štáty urobili gigantické kroky vpred, predovšetkým pokiaľ ide o prijatie a schválenie jednotlivej legislatívy, boja proti diskriminácii. To všetko bol obrovský krok vpred v prospech vytvorenia situácie, ktorá bude zaručovať rovnaké príležitosti pre mužov a ženy. Ale tiež nemôžeme byť úplne spokojní so situáciou v EÚ ani z hľadiska legislatívy, pretože často vidíme, že právne ustanovenia nie sú dostatočne účinné. A napriek tomu, že sa niekedy schváli nejaký zákon, potom sa v skutočnosti v reálnom živote veľa nedieje. Napríklad pokiaľ ide o rovnaké mzdy medzi mužmi a ženami. Už 10 rokov existuje zákon, ktorý uvažuje o tejto diskriminácii, ale tieto rozdiely medzi mzdami nie, že by sa znižovali, ale práve naopak. A ďalší z problémov je prístup k právnej službe, pretože veľmi často mať prístup k právu je veľmi drahé. Potom, pokiaľ ide o ďalšie aktivity, o realizáciu práv, pokiaľ ide o zákony boja proti diskriminácii, veľakrát orgány, ktoré sú kompetentné, nemajú dostatok ľudských zdrojov a podobne. Dúfajme, že tento rok budeme mať príležitosť vyhodnotiť, do akého bodu sú účinné zákony, ktoré tu schvaľujeme a ktoré sa potom aplikujú v praxi. Je jasné, že nie všetko môžeme vyriešiť legislatívne, napríklad stereotypy nezmeníme zákonmi a veľmi často to je práve dôvod neúspechu. A na záver jedna veta. Niekedy si myslím stojí za to, aby sme urobili taký inventár toho, čo sme urobili, ale tiež sa pozrieť aj dopredu a vedieť, ktorým smerom smerujeme. A v tomto zmysle vkladáme veľkú dôveru do nového zloženia stratégie EU 2020, aby sa brala do úvahy rovnoprávnosť medzi mužmi a ženami. Ďakujem, pani Bauer. A teraz má slovo na 1 minútu pani Estrela, nech sa páči. Ďakujem pekne, pán predseda. Vážený pán minister, pani komisárka, áno, spomínali ste viaceré pozitívne posolstvá. Opätovne ste potvrdili vašu vôľu, že chcete konať. A musím povedať, že skutočne sme odkázaní na konanie.